Dobrý deň, spoločnosť Google dnes predstavuje prvý rok svojej existencie a ja tu mám k dispozícii Rastia Kulicha, ktorý je riaditeľ spoločnosti Google Slovensko. Ahoj, Rastio. Ahoj. Ahoj. Mám na teba niekoľko otázok. Čo zaznamenal Google za jeden rok svojej činnosti? Také hlavné body, ale máš, povedzme, tri možnosti. Takže my sme si minulý rok dali za cieľ podporovať e-commerce a to sa nám, veľmi veríme, aj čísla to dokazujú, do veľkej miery podarilo. Či už je to smerom na firmy, na zákazníkov, alebo na podporu biznisu medzi firmami. Čo je to e-commerce? E-commerce je akýkoľvek predaj cez internet. To znamená, sú tam, môžu tam byť produkty ako televízie, pračky a podobne, ale takisto to môže byť predaj softvéru, predaj bankových produktov alebo telko produktov. Tu na tlačovke bol zástupca spoločnosti ESET, s ktorým takisto, ak sme sa dobre dozvedeli, spolupracujete. Aké iné firmy plánujete podporovať? To hlavné zameranie bude na export, pretože Slovensko je pomerne malý rybníček, 5 miliónový obrovský exportný potenciál. Keď sa povieš, na ktoré firmy môžu exportovať efektívne, sú to najmä technologické firmy. Takže ten technologický export určite cestovný ruch a určite vybrané retail produkty. Na tej tlačovke si povedal, že taký bežný proces je taký, že ľudia si na internete pozrú tovar a potom si ho kúpia v kamenných obchodoch. Podľa môjho názoru tá vyššia generácia možno, že to robí aj trochu inak, že si naozaj pozrie, ako to naozaj vyzerá ten produkt v kamennom obchode a potom sa snaží kúpiť na online a zastane podľa môjho názoru vtedy, keď sa má registrovať. Aký je tvoj názor? Máš do určitej miery pravdu. Určite sa to deje nielen tým, že si robíme výskum online, ale aj často si chcete ohmatať ten produkt offline v kamenných obchodoch. Ja musím povedať, že máš aj pravdu v tom, že mnohí sa zaseknú pri tom objednávaní, pretože niektoré tie riešenia tých firiem, internetové e-commerce riešenia sú, ako som spomínal, na úrovni základnej školy a potrebujeme aspoň strednú a vysokú. Tam je ten priestor pre zlepšenie a v tom sa my strašne budeme snažiť pomáhať. A sa snažíme a budeme sa snažiť naďalej. Koľko aktuálne má zamestnancov Google Slovensko? Tak samozrejme v slovenskom Google alebo na v tom zlepšovaní biznisu na Slovensku pracujú desiatky ľudí, či už Slovákov, alebo zahraničných tímov. A my máme pobočku tu na Slovensku, kde máme momentálne 8 ľudí a čo skoro naberáme ďalších 3. A máme takisto pobočku v Dubline, ale zapájame do práce aj globálne týmy. Na Slovensku je množstvo talentov, ktoré treba podporiť. Čo si myslíš, že by mali urobiť bežné podniky na to, aby sa presadili naozaj vo svete? Čo je ten hlavný kameň úrazu? Prečo to niektorým nejde a niektorým zasa ide? Veľká pravda, na Slovensku je množstvo talentov a my sa budeme snažiť pomôcť zo Slovenska robiť niečo svetové. Dôvod, prečo niektoré firmy sa v tom úspešnejšie a niektoré menej, je predovšetkým snahe o to sa presadiť. Dneska tu bol zastupca firmy ESET. ESET je jedna z tých firiem, ktorá sa k tomu postavila čelom. Ja pevne verím, že pokiaľ sa k tomu postaví podobne viacero firiem, tak tu budeme mať viacero klenotov ako ESET. Osobne si myslím, že ten hlavný bod na internetovú ekonomiku je prístup na internet. A určite máte výskumy, ako je to s internetom na Slovensku k penetrácii. O tom, keby si nám povedal. Tak ako vieš, rýchlosť je fantastická. V penetrácii máme čo doháňať. Tá špeciálne broadbandu. Takže sme niekde na 55%. V západnej Európe je to cez 80-90%. Takže máme čo zlepšovať. Ako je to s verejnou správou? Ja osobne žijem v takom sne, že nemusím sa pohnúť z môjho pracovného miesta a všetko vybavím, čo sa týka verejnej správy. Vidíš to podobne? Áno. Otvoril si skrinku, ďalšiu skrinku, kde máme čo doháňať. My osobne, je tu proste obrovský priestor na zlepšenie. My sa veľmi radi zapojíme a pomôžeme pri akýkoľvek riešenia, či už to katastrov, verejných formulárov a tak ďalej. Ďakujem ti pekne za rozhovor. Ďakujeme. Takže začíname druhý rok slovenského Google a dúfam, že sa stretneme aj za rok s vami všetkými a budeme mať ešte lepšie správy ako tohto roku. Ešte počkajte, musíme vám naložiť.